Od januára majú deti z Vrútockej základnej školy Hany Zelinovej možnosť navštevovať petangový krúžok. A na radosť hlavného organizátora možnosť nezostala bez odozvy. Miroslav Rytomský ako prezident petangového klubu rozbehol petang najskôr v Martine, kde sa mu priúčajú napríklad deti z evanjelickej materskej školy. No a dlho na seba nenechala čakať ani ďalšia spolupráca, keď mu náruč otvorila základná škola Hany Zelinovej vo Vrútkach. Tu máme neskutočne veľmi dobré podmienky vytvorené, tak sa nám tu darí s tými deťmi viac pracovať. Aj keď si mnohí myslia, že petang je hra, ktorá sa môže praktizovať len v exteriéri, ako sme sa presvedčili, aj tento šport kráča s dobou. Už je to niekoľko rokov, čo sa začali vyrábať špeciálne petangové gule, a teda deti sa mu môžu venovať aj v telocvičniach. A dokonca my sme v Martine robili 3 ročníky medzinárodného turnaja v športovej hale, takže už viac menej pokračujeme v tej tradícii. Keď sa chce dieťa začať venovať tomu petangu, ako to vyzerá na tom začiatku? Čo je tam najpodstatnejšie? Najpodstatnejšie je záujem detí a rodičov. Áno, tento rok sme začali vyloženie stmelovať, povedal by som, tú rodinu, že ako náhle sa aj dieťa prihlási, tak začíname komunikovať s rodičmi a už môžem povedať, máme prvý turnaj za sebou, boli sme v Pezinku, teraz ideme do Galanty a dávam si takú malú podmienku, že s tými deťmi musí ísť aj rodič, ale nielen ísť, ale aj hrať. Ako nám prezradil samotný Miroslav Rytomský, jemu petang učaroval hlavne tým, že sa mu môžu venovať aj tí, ktorým sa neodporúčajú rôzne silové cvičenia. Tu sa uplatní každé dieťa, aj zdravotne postihnuté, a skôr toto bola tá myšlienka, aby sme to medzi tie deti dostali. Tie deti prv sa musia naučiť narábať s rukou, so zápestím a hlavne trafiť ten cieľ. Pretože aj ten plasier, keď plasuje, musí presne vedieť, kde mu tá gula dopadne. Pretože ako ste povedali, von hráme na štrkových ihriskách a keď hodí špatne a padne mu na kameň, tak mu tá gula odskočí. Takže musí si prísť pozrieť, nájsť miesto, kde tú gulu chce hodiť, a toto je jeden z tých možných tréningov. Počas našej návštevy v telocvični základnej školy Hany Zelinovej sme boli svedkami vyhlásenia výsledkov najlepších malých petangistov, ktorí vzišli z nedávneho turnaja. No tak bola som rada, lebo to je môj prvý pohár, dúfam, že nie aj posledný. Tak baví ma to, ide mi to a tak. Čo je pri tom najdôležitejšie? Skús mi povedať, o čom vlastne je taký petang. No je to o práci s rukou a treba tam mať aj dobrú stabilitu. No ja som ho vyhrala za to, že som mala vyhrať tých najviacej zápasov, aj keď som najmenej chodila. A to je ako možné? Neviem. Si taká šikovná zrejme. Asi. Dobre, a povedz mi prečo, čím tebe učaroval petang? Prečo sa mu začala venovať, prečo nie niečomu úplne inému? No, ja sa ešte venujem aj iným športom, ale keď som to skúsila, tak ma to začalo baviť. Každý tréner sníva o niečom, to znamená, že aj tieto deti dostať čo najvyššie do ligy, na majstrovstvá Európy, a myslím si, že nie je problém sa dostať aj na majstrovstvá sveta.